ma ukážte, moja. Takto vám. Moja, veď vám vypadávajú vlasy. Veď vy aj knírek máte. Vy kde bývate? V Mochovcách? No čo s tým ja teraz robím? No jedine Melírek. Roničky, kdo pak vám dal hlas? Ježišek, maličký, nebuďte to mráz. Ty počúvaj, Fúňa. Áno, Duni? Ty čo si myslíš o tej adititívnej nedeli? Duni, to je adventná nedeľa. Aša to je jedno, ne? Sa ťa pýtam na tvoj názor. Akože prečo existuje? No kvôli shoppingu. Kvôli obchodom, aby boli ešte otvorené, aby si mohla moc nakupovať. Či a mňa toto nenapadlo. Jaká som sprostá. Ináč, ja strašne neznášam Vianoce. Akože sviatky pokoja a mieru. Všade sú to, ne? Ideš nakupovať, tam sa ľudia na teba tlačia, ne? Fúňa ti na krk, no ja už mám pokoj a mier, ne? Alebo aj tie kapre chúďaky. Šopinaté smrady. Normálne som ti išla akože okolo tej kadi, kde ich predávajú a tam jeden typek predávač, vieš, ako ti mu ocekol hlavu takto sekačíkom, že... Kde sa moja? Kecaš. No nekecam. Počuj, tá som sa rozčulila, hovorím tomu predávačovi a ty ako nevidíš, že to zviera má oči? Že ono není sprosté? Že ono to vidí, že čo mu ty robíš? Však to zviera má nervovú sústavu pod šupinami. Však ono, keď pláva vo vode, však čo si myslí, že čo robí? Však ono premýšľa. Však jak by to tebe dobre padlo, keby som sa ti takto sekačikom zahnala? Nejde sa moja do krku. Ja som mu povedala, ja ako taká som má nasratá. Duni, normálne mi je toho kapra ľúto. Zase mi sa mi chce plakať. No skús. Nejde mi. Ty koko, za ním mne to nešlo. Ty počúvaj, čo keby sme mu dali minútu ticha tomu zvieraťu, vieš, lebo ja strašne ako ľúbim, keď zvieratá sú živé. A ja som za zvieratá. Dajme minútu. Už mám. Ty, a čo si dostaneš na Vianoce? Kožušok z veverice. Zlaté. A ja si dostanem kožušok z takéhoto tmavého bobra. Zlaté. Moja, vy strašne púlite oči. Vy sa presťahujte z tých Mochovec na Davidapa. Hotovo.